Opatrovateľské štáty rozširujú svoju moc a snažia sa kontrolovať naše životy regulovaním slobody pitia piva, jedenia hamburgerov či užívania e-cigariet. Správanie obyvateľov najviac regulujú škandinávske krajiny a Pobaltie vďaka silnej reštrikcii spotreby a zdanenia alkoholu. Zvyšné krajiny Európy ich v reguláciách pomaly dobiehajú. Opatrovateľský štát so svojimi paternalistickými politikmi sa snaží kontrolovať životy ľudí bez ich súhlasu. Môžu síce tvrdiť, že to robia pre vyššie dobro, ale nakoniec ich činnosť obmedzuje slobody ľudí a je neefektívna. Epicenter vytvára index opatrovateľského štátu, v ktorom do rebríčka zoraďuje 30 krajín podľa miery nadregulácie jedenia, pitia či fajčiarskych návykov. Viac paternalizmu neznamená lepšie zdravie. Pozrite sa na Nemecko a Luxembursko, dve krajiny s liberálnymi reguláciami a dlhou dĺžkou života a porovnajte ich s baltskými štátmi a ich reštrikciami a horšou úrovňou zdravia. Paternalizmus znamená veľa negatív, ale minimum pozitív. Slovensko nepatrí medzi lídrov tohto rebríčka, ale v medziročnom porovnaní si pohoršilo. Nie je to ani tak snahou regulovať správanie, ako skôr snahou vybrať viac daní od daňových poplatníkov. Ľudia, ktorí si sami zodpovedajú za svoj život, sú šťastnejší a zdravší. Nepotrebujeme panovačných politikov, ktorí nás ochránia pred nami samými. Ak vás zaujímajú kompletné výsledky, navštívte stránku nannystateindex.org a pomôžte nám vybudovať menej opatrovateľské Slovensko.